14. marca sa v novootvorených priestoroch Kultúrno-osvetového centra zišli holícki seniori na výročnej členskej schôdzi. Viac ako 350 účastníkov svojou prítomnosťou potvrdilo, že dôchodcovia v Holíči majú živý záujem o dianie v ich organizácii. Program podujatia otvorili verše básni, ktoré prišli zarecitovať manželia Danka a Ivan Hnátových. Po nich zazneli z pódia pesničky v podaní ženského speváckého súboru Luna a mužského zboru Echo. V nasledujúcej správe poinformovala o minuloročnej činnosti a aktivitách Mestskej organizácie jednoty dôchodcov jej predsedníčka Viera Mikulášiková. Snažíme sa vždy niečo nové, aby sme ich pritiahli. Dôkazom sú aj tie športové hry v záhrade, že tam dojdú družstva z celého Skalického okresu. To sa nám veľmi osvedčilo. Páči sa to aj celému okresu. Minulý rok sme mali 16 družstiev, teraz už je prihlásených 17. Tak dúfam, že do konca roka ešte zvládneme všeličo. Z viac ako 40 podujatí, ktoré Holícka mestská organizácia pripravila, sa v minulom roku tešili veľkej návštevnosti, najmä tematicky rôzne zamerané prednášky. Najväčší záujem si však získali rekreačné pobyty. Ten záujem je veľmi veľký, pretože už na rekreačné pobyty máme prihlásených 208 ľudí a môžeme zobrať len 200. 8 je už náhradníkov. A tieto rekreácie to sú veľmi vďačné, obľúbené zájazdy, výlety. Takže fakt môžeme byť spokojní zatiaľ. Potešujúcou je aj skutočnosť, že Holícka organizácia jednoty dôchodcov je najpočetnejšou z mestských organizácií nielen v Skalickom okrese, ale patrí k najväčším v rámci Trnavského kraja i na Slovensku. My sme mali minulý rok 851 členov, teraz máme 860 a pritom 25 nám ich odišlo minulý rok, takže sme dohnali veľmi veľa, čo nás veľmi teší. Viera Mikulášiková poďakovala všetkým, ktorí k činnosti organizácie prispeli svojou celoročnou aktivitou a ďalším za reprezentáciu organizácie i mesta na rôznych kultúrnych či športových podujatiach. Za peňažnú podporu a nemateriálnu pomoc vyjadrila poďakovanie mestu Holíč. Najviac finančne nám pomohol vždycky mestský úrad na čele s pánom primátorom, pretože on vždycky príde medzi nás a vždycky nás niečím obdarí. A to sú všetko peniažky, ktoré sa nám veľmi hodia. Potom by sme chceli poďakovať aj pánovi Janečkovi, ktorý je fakt ústretový, ochotný, všetko nám zariadi. Takže veľmi ma teší, že máme takú dobrú spoluprácu s mestským úradom. Za to im srdečne ďakujem. Ako hostia sa na výročnej schôdzi zúčastnili predseda okresnej organizácie JDS Jozef Morbacher, bývalá poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a primátor Zdenko Čambal. V príhovoroch predovšetkým ocenili doterajšiu aktívnu činnosť Holíckej jednoty dôchodcov. Svoje rozhodnutie naďalej podporovať činnosť holíckych seniorov vyjadril primátor nielen slovným prísľubom, ale tiež tradičným finančným darom. Za dlhoročnú prácu vo funkcii predsedu okresnej organizácie JDS vyjadril tiež uznanie a vďaku Jozefovi Morbacherovi a poblahoprial mu pri príležitosti jeho životného jubilea. V ďalšej časti si prítomní vypočuli správu revíznej komisie, ako aj správu o hospodárení. Celkové príjmy mestskej organizácie v roku 2015 boli vo výške 2780 eur. Vyše polovicu tvorili členské príspevky. Sumou 300 eur prispelo na činnosť formou dotácií mesto Holíč. Rovnakú čiastku venoval primátor Zdenko Čambal a 100 eur daroval Ján Baláš. Návrh rozpočtu na rok 2016 predpokladá príjem 2355 eur. Očakávané výdavky sú vo výške 2145 eur. V záverečnej diskusii dostali seniori priestor na svoje otázky, podnety či pripomienky predstaviteľom mesta. Oficiálnu časť podujatia vystriedala voľná zábava. Do tanca i na počúvanie prišli zahrať a zaspievať záhoráckí heligonkári.